Ahojte, ja vás zdravím a mám obrovskú radosť, pretože už mám posledný videonávod v majstrovi uzávierok. Už je tu. Počkajte, lebo to mám v rukách, takže ja ho skúsim takto pustiť. Aspoň kúsok. Kde mám myšku? Tu je myška. Tu je myška, myšička. Aha, spomalený je. Aby ste presne videli, čo treba robiť. A ja už sa teším. No a ešte sa pozrite. Takto, tuto je videjko zo včera. Tuto je knapová uzavierka časť druhá. Tuto je časť štvrtá. Ale v podstate aj túto uzavierku šupnem do podštítok, do témy knapová uzavierka komplet videa uložiť. A teraz už vy všetci, ktorí ste už v majstrovi uzávierok a už ste si ju zakúpili a už ste tu, čo skoro nás bude 10 statočných, tak takýmto spôsobom si ju viete nájsť celú a máte to všetko do radu. A tu sú potom, keď to zobrazíme viac, tu sú kompletné informácie k tomu, aby ste to mohli celé vidieť. Alebo aby ste to mohli začať. No, takže takto dám si ruku preč, nech není na kamere. Ahojte, prajem vám krásne ráno, volám sa Katarína Amita Holubová a naučím ťa pliesť košiky z Pedigu v pohodli tvojho domova. A som veľmi rada, že pribúdate do majstra uzávierok. Včera som aj odpovedala na otázky, kde ste sa pýtali, vy čo ste pedigové škôlkarky a začínate, či môžete ísť do tohoto kurzu. Áno, môžete, pretože ak by ste ešte dnes, aj keď je 11. do konca tohoto mesiaca uplietli každý deň jeden malý košiček, aj keď by bol 9x6, 9x16 by mal to dno, alebo 12x19,5, ktoré mám vyšota, ktoré vám posielam vždy ako štartpaky, tak do konca mesiaca upletieš 19 košikov, keby si plietla každý druhý deň a upletla, aj keby len každý tretie, keby si urobila len 5 košikov, tak už sa naučíš, čo robiť s prutom, už to získaš do ruk, tú prax, už vieš, čo máš robiť. A môžeš s nami ísť potom na ten široký košikársky cop a na rámovú uzávierku, ktorú spustím 1.10. No a v podstate teraz momentálne, ak si videla na začiatku videa, je tam knapová uzávierka, tá už je celá, úplne je spomalená, je nadabovaná, takže ja už čakám, ktorá z vás prvá, ktoré už ste v tomto kurze, ju vyskúšate a urobíte. Takže to je zatiaľ všetko. Majte krásny deň, krásne ráno. Dnes je piatok, zajtra máte víkend. Máme víkend. A ja sa už teším na nové košičky. Majte sa krásne, teda nové košičky s knapovou uzavierkou. Čaute a do pletenia, majsterky uzavierok.